Milí študenti, vítam vás na 6. prednáške 3. trimestra 5. ročníka našej Univerzity pre moderné Slovensko. V tejto prednáške, ale aj v 7. prednáške sa budem venovať Ukrajine. Ukrajine som vyčlenil dve prednášky, aj preto, že je situácia tam veľmi ťažká, ale aj preto, že je to veľmi aktuálna problematika. Túto prednášku som nazval Ukrajina, veľa premárnených príležitostí. Ukrajina bola po Rusku druhou najväčšou a aj druhou najdôležitejšou zväzovou republikou bývalého Sovietskeho zväzu. Po rozpade Sovietskeho zväzu koncom roka 1991 mala Ukrajina podobnú ekonomickú úroveň ako Poľsko, Bielorusko alebo Rusko. A dokonca v roku 1992 hodnotili analytici Deutsche Bank ukrajinské predpoklady a vyhliadky na úspešnú budúcnosť ako najlepšie, ako najperspektívnejšie spomedzi všetkých krajín bývalého Sovietskeho zväzu. Odtedy uplynulo 23 rokov a výsledky sú žiaľ o mnoho horšie. V roku 2013, teda bez vplyvu anexie Krymu a vojny na východe Ukrajiny, bola ekonomická úroveň Ukrajiny trojnásobne nižšia oproti Poľsku a Rusku a dvojnásobne nižšia oproti Bielorusku. Prečo k tomu došlo a čo sa vlastne na Ukrajine stalo? V decembri 1991 hlasovali Ukrajinci v referende o nezávislosti Ukrajiny a 90% ľudí hlasovalo za nezávislosť. Za prezidenta bol zvolený Leonid Kravčuk, ktorý dovtedy bol vlastne predsedom komunistického parlamentu. Jeho prioritou a prioritou vlády po osamostatnení Ukrajiny bolo vybudovať základy a inštitúcie nezávislého štátu a ekonomické reformy neboli považované za až také dôležité a boli odsúvané na druhú koľaj. Na margo potreby reforiem prezident Kravčuk doslova vyhlásil, že dieťa sa musí najskôr naučiť loziť, kým začne chodiť a že ľudí treba na nové podmienky pripraviť. Ďalším dôvodom na odsúvanie reforiem, ktoré boli oficiálne artikulované, bolo, že keby boli reformy rýchle, že by mali veľké sociálne dôsledky a teda obavy zo sociálnych dôsledkov rýchlych a radikálnych reforiem boli ďalším dôvodom, prečo sa reformy veľmi nerobili. Dôležitú, aj keď oficiálne nepriznanú úlohu zohrala aj skutočnosť, že na Ukrajine sa nepodarilo od moci odstaviť komunistickú nomenklatúru, ktorá hlboké a rýchle reformy nechcela z viacerých dôvodov. Aj z dôvodov ideologických, ale aj z dôvodov mocenských a ekonomických. Už v tom čase, v roku 1991 a 1993, začali vznikať silné skupiny komunistických riaditeľov štátnych podnikov, ktoré v podmienkach rozpadu centrálne plánovanej ekonomiky profitovali na vlastný účet z týchto štátnych podnikov, podobne ako to bolo v Rusku. S ekonomickou mocou sa posilňoval aj politický vplyv týchto ľudí a teda tento vplyv potom využívali na to, aby tie podmienky ostali nezmenené, pretože v takýchto podmienkach relatívnej liberalizácie vedeli podnikať najlepšie tunelovaním štátnych podnikov, vyhľadávaním renty a podnikaním cez zvýhodnené podmienky od štátu. Niektoré štátne podniky boli síce aj privatizované, ale takmer vždy boli privatizované v prospech týchto tzv. Červených manažérov. Ešte to neboli takí silní oligarchovia, akí vznikli neskôr, ale už vtedy v rokoch 91-93 vznikali základy toho oligarchického systému. V roku 1994 bol za prezidenta zvolený Leonid Kučma, ktorý bol predtým za prezidenta Kravčuka predsedom vlády a predtým bol zase riaditeľom jedného z najvýznamnejších zbrojárskych podnikov na Ukrajine. Kučma avizoval rýchle reformy a naozaj na začiatku jeho prezidentovania v rokoch 1995 a v prvom pôroku 1996 sa aj uskutočnili asi najväčší balík reforiem doteraz za posledných 25 rokov. Podarilo sa relatívne stabilizovať situáciu. Inflácia predtým bola okolo 10 000% ročne v roku 1993. Podarilo sa ju v roku 1995 znížiť, ale stále bola vysoká 182%. Bol podpísaný program s Medzinárodným menovým fondom, došlo k čiastočnej deregulácii cien, obchodu a podnikania, pripravil sa privatizačný program. V septembri 1996 sa zaviedla nová mena, hryvna, a bol liberalizovaný devizový trh. K relatívnej stabilizácii ukrajinskej ekonomiky vtedy a najmä novej meny výrazne prispel vtedajší guvernér Národnej banky Ukrajiny Viktor Juščenko.
Na rozdiel od krajín Strednej Európy však tieto reformy neboli dostatočne ani hlboké, ani komplexné, aby naštartovali ekonomický rast. Nedošlo teda k rastu, ekonomika klesala a narastal tlak na obmedzovanie reforiem a na rozvojové stimuly, najmä zo strany veľmi vplyvných manažerov štátnych podnikov. To vlastne potom aj znamenalo, že reformný pokrok sa veľmi znižoval a reformy sa ďalej už nerobili a títo vplyvní riaditelia podnikov presadili ďalšie pokračovanie dotovania tohto neziskového a neefektívneho štátneho sektoru. Toto reformné obdobie sa de facto skončilo v polovici roka 2006, kedy sa premiérom stal Pavlo Lazarenko, ktorý mimochodom bol v roku 1999 v Spojených štátoch odsúdený za pranie špinavých peňazí a dnes sedí v americkom väzení. Začiatky rastu bohatstva oligarchov siahajú síce do Kravčukovej éry, ale naplno sa oligarchovia, ich vplyv sa zväčšil práve počas prvej a druhej Kučmovej vlády a práve po spomalení reforiem, ktoré na začiatku Kučmová administratíva robila. Napriek tomu ešte jeden formálny reformný pokus nastal, a to počas druhého Kučmovho obdobia, ktoré bolo v rokoch 1999 a 2004. Vtedy v roku 1999 Kučma vymenoval za premiéra Viktora Juščenka, ktorý urobil úspešnú stabilizáciu meny ako guvernér Národnej banky, a za vicepremiérku bola vymenovaná Julia Timošenková. Ukrajina bola vo veľmi ťažkej situácii a Kučma, ako aj vplyvní oligarchovia, sa spoliehali na to, že títo dvaja ľudia, ktorí mali veľmi dobré reformné renome na západe, budú schopní situáciu stabilizovať. A to bolo samozrejme aj v ich záujme, aby ekonomická situácia bola stabilizovaná. Vláda naozaj pripravila relatívne ambiciózny reformný program a začala ho aj realizovať. Timošenková, ktorá prišla z plynového biznisu a prezývali ju plynová princezná, začala robiť poriadky v energetike. Ale keďže reforiem bolo viac, ako sa oligarchom páčilo, tak Timošenková bola odvolaná po asi roku pôsobenia vo vicepremiérskej pozícii, bola obvinená z korupcie a Juščenko skončil o 3 mesiace neskôr po 15 mesiacoch vo funkcii. Reformy sa znovu zastavili. Premiérom sa stal dovtedajší guvernátor Dnepropetrovska Viktor Janukovič a reformy teda boli zastavené, moc oligarchov posilnená a konsolidovaná. V roku 2004 sa Janukovič stal Kučmovým kandidátom na prezidenta a Janukovič prezidentské voľby v novembri 2004 aj vyhral. Ale tieto voľby boli zmanipulované, ľudia vyšli do ulic, boli masové protesty proti výsledkom týchto volieb. To bola tá známa oranžová revolúcia, kde si ľudia na námestiach presadili opakované voľby a v opakovaných voľbách v decembri, teda mesiac neskôr, v decembri 2004 už bol zvolený za prezidenta Viktor Juščenko. No a vtedy práve od januára od januára 2005 Viktor Juščenko prevzal prezidentský úrad, vymenoval novú vládu, kde sa predsedničkou stala Julia Timošenková. Vtedy práve vznikla obrovské reformné nadšenie a aj potenciál, aj možnosť na Ukrajine naozaj reformy presadiť. O to väčšie bolo sklamanie, pretože po oranžovej revolúcii sa vlastne na Ukrajine žiadne reformy neudiali a nepresadili. Asi najdôležitejšia príčina bola, že tieto dve silné osobnosti, prezident a predsedkyňa vlády, boli v neustálom konflikte, osobnom konflikte, a to bránilo akémukoľvek reformnému pokroku. Problémom bolo aj to, že keďže predtým bol úrad prezidenta veľmi silný a reformné sily chceli znížiť koncentráciu moci prezidenta, tak vlastne sa oslabili kompetencie prezidenta a vznikol vlastne v tom roku 2004 hybridný systém, ktorý nie je ani prezidentský, ani parlamentný, kde je pomerne silné postavenie aj prezidenta, ale aj vlády a parlamentu. Takže aj ústavne vlastne bol tento problém daný vlastne touto pozíciou a ešte to posilnil veľmi zlý osobný vzťah týchto dvoch ľudí. Bohatstvo a vplyv oligarchov sa nezmenili. Došlo k jednej, ale jedinej reprivatizácii
ktorú presadila práve Tymošenková ako predsednička vlády. Krivorožský metalurgický kombinát, ktorý bol predtým privatizovaný za veľmi netransparentných podmienok za nevýhodnú cenu pre ukrajinského oligarchu Achmetova, bol reprivatizovaný, ale Achmetovi bola vrátená celá jeho kúpna cena, bolo to $800 miliónov a následne bol vyhlásený otvorený medzinárodný tender, v ktorom vyhral svetový koncern indického oceliara Mitala, ArcelorMittal, a kúpna cena v naozajstnej súťaži bola $4,8 miliardy. Tým predtým sa to predalo za $800 miliónov. Žiaľ Bohu, toto bol asi jediný taký nejaký reformný pokus. Žiadne reformy sa neudiali a najvýstižnejšie ilustruje neúspech naplnenia očakávaní oranžovej revolúcie skutočnosť, že v roku 2006, v auguste 2006, teda po roku a pol pôsobenia vo vlády, bola Julia Tymošenková odvolaná a premiérom, predsedom vlády sa stal Viktor Janukovič, teda človek, ktorý oranžovou revolúciou bol na konci roka 2004 porazený a pokorený, sa rok a pol na to stal predsedom vlády. Takto dopadla neslávne oranžová revolúcia a tie nádeje, ktoré boli do nej vkladané, vyšli na zmar, reformy sa nekonali.